Prvá väčšia šanca hostí prišla už v 3. minúte. Siňavský poslal center zľava, kde ho Kohút vo vápne predĺžil na zadnú žrť. Tam mal BVN na kopačke už úvodný gól, no prestrelil. Prvý zásah zápasu bol na svete hneď v 7. minúte. Veľmi dôležitú úlohu zohral Lamine Javo, ktorý poslal pred bránu presnú prihrávku na Dominika Holého. Ten ju už len upratal do ľavého dolného rohu brány. Po rohovom kope sa k lopte dostal Ondřej Kričfaluši, ktorý ju hlavou usmernil presne pod brvno a upravil skóre na 1:1. Krátko pred polčasovou prestávkou poslal Vakhtang Čanturišvili presný center do 16. Tam si Nelson Okeke výborne nabehol a z výskoku hlavou usmernil loptu k ľavej tyči brány. Krátko po polčasovej prestávke si Filip Zorvan nabehol na presný pás a sám pred brankárom umiestnil loptu do pravej šibenice. No Martin Jedlička predvedol svoje kvality a štýlovo strelecký pokus zlikvidoval. V 85. minúte využil Ebrim Singatech priestor v obrane Baníka a vďaka svojej rýchlosti sa dostal až do samostatného úniku. V závere akcie obišiel gólmana Jedličku a do prázdnej brány zvýšil skóre na 3:1. A to nebolo všetko. V nadstavení Jan Chramosta našiel presným centrom Sebastiana Nebilu a ten z prvej poslal loptu do Jedličkovej brány. Gólman Baníku pri tomto zákroku rozhodne nemal čisté svedomie. Domáci tak brali 3 body a Baník si zo severu Čiech odniesol krutú prehru. Kríza ostravského tímu sa tak ešte prehlbuje a boj o záchranu bude o to viac náročný.